Ani podzim roku 2025 nepřinesl mír na Ukrajině. Byť prezident Donald Trump při svém nástupu do úřadu avizoval, že konflikt bude brzy ukončen, nestalo se tak. Přinesl něco summit na Aljašce? Jaká je aktuální situace na Ukrajině? Téma pro pořad v souvislostech a mého hosta, kterým je pan Matúš Hlás z Ústavu mezinárodních vztahů. Dobrý den a vítejte. Ďakujem, dobrý deň. Jak byste v pár slovech popsal to nejaktuálnejší dění na Ukrajině v těchto chvílích? Myslím si, že tam k veľkým zmenám momentálne asi nedochádza. Je taká vodohospodárska fráza tá stabilná hladina, alebo to, čo tá situácia je stabilná už, povedal by som, rok a pol, možno aj o niečo viac. Je tam veľmi pomalý postup ruských vojsk, ale je naozaj stabilně velmi pomalý. Nemůžu se nezeptat, už jsem to zmínila v úvodu, tak proběhl srpnový summit na Aljašce, tedy mezi Donaldem Trumpem, mezi Vladimirem Putinem. Bylo přislíbeno nějaké další jednání, víme, že ty události následující žádný velký pokrok nepřinesly. Čili jak vy vidíte současnou možnost, že by se skutečně Vladimír Putin případně sešel s prezidentem Zelenským nebo došlo k nějakému jednání, které by mohlo směřovat k ukončení války? Je to na místě? Dnes by som bol voči takémuto niečomu veľmi skeptický, pretože platí to, čo platilo už aj počas toho summitu a pred tým summitom na Aljaške, že tá ruská strana jednoducho nemá motiváciu, aby ten vojenský konflikt ukončila, pretože jej vojska stále, síce pomaly, ale postupujú na tej Ukrajine. Jediná krajina, ktorá je schopná donútiť Ruskú federáciu, aby ten konflikt ukončila a zastavila bojové operácie, sú naozaj Spojené štáty. A tou pákou sú predovšetkým tie sekundárne sankcie na krajiny, ktoré dovážajú suroviny, ropu a zemný plyn z Ruskej federácie. A nevyzerá to momentálne tak, že by súčasná americká administratíva chcela a bola ochotná pristúpiť k tomuto kroku. Nicméně o sankcích se tady nejenom dlouhodobě mluví, ale v nějaké míře jsou uplatňovány. Tak jaká je v tomto smyslu ta aktuální situace? Jak moc Rusko současné sankce bolí? A vidíte tam nějaký prostor pro to, abychom, řekněme, přitvrdili třeba i jako Evropská unie? No, ten priestor na pritvrdenie tam vždy je a chystá sa 19. balík sankcií Európskej únie a nemyslím si, že by bol posledný a neviem, pri akom čísle to skončí. Ale v tomto prípade je asi možno ešte dôležitejšia tá ruská schopnosť prispôsobovať sa tým sankciám a presmerovávať export tých najdôležitejších surovín, z ktorých Ruská federácia čerpá gros svojich príjmov. A to je naozaj ropa a plyn. A tieto suroviny je schopná presmerovávať a je schopná nachádzať trhy pre tieto suroviny. A zabrániť tomu dokážeme naozaj iba uvalením tých sekundárnych sankcií na krajiny, ktoré sú ochotné tieto suroviny kupovať. Je to v téhle chvíli nejakým předmětem politických debat? Stane se tak? Aj tu by som bol pomerne skeptický, pretože jednak Donald Trump vyhlásil, že pôjde do toho v prípade, ak do toho pôjdu všetky členské krajiny aliancie, vrátane Maďarska, vrátane Slovenska, ktoré na to asi tak ochotné pristúpiť nebudú. Což je víceméně nepravděpodobné. Ale druhá stránka tej istej mince je, že toto môže byť skôr, môžu to byť akési zadné dvierka pre súčasnú americkú administratívu, pretože aj uvalenie sekundárnych sankcií na krajiny, ktoré kupujú od Ruska napríklad ropu alebo zemný plyn, musíme rozlišovať, o koho by išlo. Je to pomerne jednoduché v prípade Indie a je to veľmi, veľmi komplikované v prípade Číny, pretože Čína má zase iné páky, ktorými dokáže veľmi pritlačiť aj na Washington a preto uvalenie sekundárnych sankcií na Čínu nebude také možno jednoduché, aké by bolo uvalenie sekundárnych sankcií na Indiu alebo na Dili. Když se ještě vrátím k sankcím směrem k Ruské federaci, tak bolí současné sankce skutečně Rusko? Nebo, jak už jste řekl, se umí přizpůsobit? Jaká je teď ta aktuální situace? Tá základná zhoda je, že áno, tie sankcie boja a poškodzujú ruskú ekonomiku, ale nepoškodzujú tú ruskú ekonomiku natoľko, aby nebola schopná ďalej pokračovať v
tých bojových operáciách. Takže síce ju poškodzujú, ale málo, tak povediac. Nestačí to. Co by podle vás skutečně přimělo Rusko, nebo spíš možná Vladimíra Putina k tomu, aby boje ukončil? Existuje něco takového v téhle chvíli? Ja si dokážem naozaj predstaviť dva faktory. Možno by každý z nich o samote, izolovane to dokázal a najlepšie by bolo, aby tie faktory sa spojili a prekryli sa v nejakom časovom horizonte. Jeden z tých faktorov je, ak by Ukrajina bola reálne schopná zastaviť ten pomaličký ruský postup a posúvanie tej frontovej línii alebo línii kontaktu. Na to v súčasnosti Ukrajine nechýba ani tak technika, na to Ukrajincom chýbajú predovšetkým ľudské zdroje. Nie sú schopní dostatočne doplňať ľudské zdroje svojich ozbrojených síl a preto aj takéto zastavenie ruského postupu veľmi obťažné. A druhý faktor, ktorý je veľmi dôležitý, sú práve tie sekundárne sankcie uvalené na krajiny importujúce alebo kupujúce ruské suroviny, ropu a plyn, pretože to by znamenalo, že vyschne prísun peňazí do ruskej štátnej kasy a tým pádom nebude schopná financovať Rusko ďalej vojenské operácie, bojové operácie. V průběhu vojny na Ukrajině vidíme, že se různým způsobem státy k pomoci přimykají a pak třeba odchylují. Je to také samozřejmě v souvislosti s děním v těch aktuálních státech, s volbami a tak podobně. Jaká je teď reálná situace, jak politicky pomáháme, ať už jako Evropská unie, případně tedy ta situace kolem Donalda Trumpa, kolem Spojených států, jak politicky pomáháme Ukrajině? Co potřebuje a nakolik je to dostatečné? Naozaj je potrebné rozlišovať o tom, či sa bavíme o nejakej politickej, možno neraz aj symbolickej úrovni, alebo sa bavíme o ekonomickej úrovni, alebo sa bavíme o vojenskej úrovni. Pojďme postupně. Tedy ta politická na prvním místě v téhle chvíli? Tak pre tú Ukrajinu je z toho politického, ktorý sa prelína aj s tým symbolickým významom, je asi najdôležitejšia naozaj perspektíva a prísľub vstupu Ukrajiny do Európskej únie, ak nie teda už aj do Severoatlantickej aliancie, pretože to, zdá sa, nebude možné v priebehu súčasnej americkej administratívy. To jasne Donald Trump a ľudia okolo neho povedali, že tudy cesta nevede. Ale ten prísľub vstupu a kandidátsky status, ktorý sme udelili Ukrajine, je naozaj veľmi dôležitý na tej politickej, respektíve symbolickej rovine. Ako významný symbol politickej podpory zo strany Európskej únie. Co tady do té vojenské podpory, to jste také zmínil? To sa dosť mení v súčasnosti, pretože zatiaľ, čo predchádzajúca administratíva tam periodicky v určitej frekvencii oznamovala neustále ďalšie a ďalšie balíky vojenskej pomoci, materiálne pomoci, či už išlo o naozaj techniku, alebo išlo o muníciu a čokoľvek, bolo to, tak povedať, darované Ukrajine, tak takémuto niečomu, ak dochádza v o mnoho menšej miere, respektíve nedochádza za súčasnej administratíve, tá americká vojenská technika a munícia stále prúdi na Ukrajinu, ale sú tam už do veľkej miery iné spôsoby aj financovania, aj zo strany európskych partnerov. Takže ide viac menej už nie o taký ten balíky darovanej pomoci, ale o mnoho viac o pomoc, ktorá je kupovaná a sprostredkováva na Ukrajine inými spôsobmi. Takže sa mení prístup aj americkej administratívy. A tu sa možno trošku prelína práve tá vojenská pomoc zo strany Európskej únie s tou finančnou pomocou, pretože doteraz to bolo tak, že ak to veľmi zjednoduším a naozaj možno trošku priťahnem za vlasy, tak tá Európska únia do veľkej miery aj držala finančne nad vodou tú Ukrajinu ako štát, práve tou ekonomickou pomocou a finančnou pomocou. Ale teraz sa tá finančná pomoc už začína prelínať aj do tej vojenskej, keďže mnohé európske krajiny sú ochotné financovať nákupy amerických zbraní pre Ukrajinu. Já jenom doplním, že první část amerického vojenského vybavení, které platí Spojené země Severoatlantické aliance, podle agentury Reuters míří na Ukrajinu. Napsala to vlastně 17. září tohoto roku, čili jenom potvrzuji slova, o kterých mluvíte. Co do postoje Donalda Trumpa, tak jak se vlastně vyvíjí jeho vztah k Rusku a k Ukrajině v průběhu toho jeho druhého funkčního období? Jak to čtete vy? Mnoho ľudí
už veľmi dlho hovorilo ohľadne vývoja konfliktu na Ukrajine, že ukrajinská strana, Ukrajinci potrebujú dosiahnuť čo najviac do amerických prezidentských volieb, ktoré boli v listopadu minulého roku. Pretože je veľmi ťažké predpovedať, čo sa stane následne. A to sa vlastne aj potvrdilo, pretože tá americká zahraničná politika, bezpečnostná politika vo vzťahu k Ukrajine aj Európe sa mení. Už tam nejde o tú bezpodmienečnú podporu Ukrajine. Je to o mnoho rezervovanejšie a na symbolickej úrovni. Predstava, že sa šéf predchádzajúcej administratívy Biden stretne s Putinom, neprichádzala do úvahy. Mali sme summit v Aliaške počas súčasnej administratívy. A vojenská podpora, pred chvíľou sme sa o nej rozprávali, a bola tam hádka medzi prezidentom Trumpom a prezidentom Zelenským v Bielom dome. Tie vzťahy sú na úplne odlišnej úrovni, ako to bolo predtým, pretože nielen Donald Trump, ale aj mnohí ľudia okolo neho vidia tú situáciu odlišne od predchádzajúcej administratívy. Pre mnohých členov aj republikánskej strany je naozaj priorita číslo 1 Čína a Indopacifik a nie Európa a Rusko a Ukrajina. A ich prístup dlhodobo, nezávisle od Donalda Trumpa, je: Európania, postarajte sa o svoj dvorček, o svoj priestor, postarajte sa o Rusko, my sa musíme starať o niečo iné, o Čínu. A preto dochádza aj postupne k tej revízii tej americkej obrannej politiky a záväzkov voči Európe. A už sme videli, myslím, že to bolo pred týždňom alebo pred 2 týždňami, keď bolo oznámené zastavenie určitého finančného rámca, z ktorého najviac čerpali, alebo veľkú časť čerpali práve pobaltské krajiny. To je jeden z tých dôsledkov tej revízie záväzkov voči Európe, ktoré Washington má a chce naozaj zefektívniť svoju obrannú politiku a presmerovať dôraz niekde inde. Rozumí Evropa dostatečne těmto vzkazům? Ja si myslím, že už sme sa do veľkej miery asi zobudili. A mali sme ten problém uvedomiť si, že naozaj americká pozornosť smeruje niekde inde. A boli sme veľmi dlhé obdobie zaslepení voči realite, pretože náznaky toho tu sú už, ja by som povedal, 6-7 rokov. Ale my sme si stále do veľkej miery mysleli, že tomu nemusíme venovať pozornosť a aj vďaka štýlu, akým spôsobom vystupuje a robí politiku Donald Trump osobne, sme veľmi rýchlo precitli, že tá pozornosť Ameriky sa naozaj obracia inde a už tá Európa nie je naozaj na prvom mieste. V době, kdy se scházíme při natáčení tohoto pořadu, je prezident Donald Trump na návštěvě v Londýně. Setkává se s královskou rodinou, s králem Karlem. Dá se očekávat, že i Ukrajina, případně to dění v Evropě, může být nějakým tématem jejich vzájemných rozhovorů a může tam dojít k nějakému posunu? Nebol by som si taký istý, či by som to nazval nejakým zásadným posunom. Tam bude určite témou jednaní veľa vecí, vrátane Ukrajiny, vrátane izraelsko-palestínskeho konfliktu, pretože Veľká Británia sa chystá v týchto dňoch po odchode Donalda Trumpa uznať palestínsky štát, s čím súčasná administratíva amerického prezidenta Donalda Trumpa nesúhlasí. Takže toto bude istotne ďalšou témou tých rozhovorov. A tých tém bude množstvo. Pred niekoľkými týždňami, tak povediac, bolo oficiálne oznámené, že sa vracajú, alebo že Británia má opäť ambíciu na svojej pôde hostiť, tak povediac, americké taktické jadrové zbrane, čo dlhé roky takému niečomu nedošlo. Takže dochádza tam zmenám aj v rámci britsko-amerických vzťahov a to všetko bude súčasťou tých rokovaní nie s kráľom a s britským premiérom. Když vás poslouchám, tak mě napadá otázka, jestli se vlastně v tom současném světě nějak proměňuje role velmocí, tak jak jsme je chápali do téhle doby, nebo jakou jsme s nimi měli zkušenost. Ať už jsou to Spojené státy, ať je to Rusko, ať je to Čína a tak dále. Koneckonců možná Evropa jako celek. Dochází k nějakým zásadnějším změnám?
Neviem, či by som to označil ako zmeny v postavení veľmocí. V tom chování, abych byla jistá, nebo v té roli na té šachovnici světa, když použiju tenhle ten příměr. No, tá politika sa mení samozrejme aj v závislosti od toho, ako konkrétne tú politiku robí a prezentuje ten či onen predstaviteľ nejakého štátu alebo predstaviteľka. Samozrejme, že je rozdiel medzi vystupovaním Ursuly von der Leyen a Donalda Trumpa. A jeden z tých faktorov, ktorý sa spomínal pri tom, keď nebola Kaja Kallas vymenovaná za nového generálneho tajomníka, bolo aj to, že s ním bude asi lepšie vychádzať Mark Rutte. A v niektorých prípadoch sme naozaj videli, že bol, ako to zase slušne povedať, veľmi hlboko zaangažovaný v pozícii lichotenia a Donaldovi Trumpovi. Takže naozaj záleží aj od toho, ako ten, ktorý predstaviteľ alebo predstaviteľka štátu vystupujú. Bohužiaľ, to predovšetkým, a najmä u tých starších mužov, ktorí sú veľmi dlho alebo opakovane pri moci, a teraz či hovoríme o čínskom prezidentovi Xi Jinpingovi, alebo Vladimirovi Putinovi, alebo znovu zvolenom Donaldovi Trumpovi, tam dochádza určite, asi by som povedal, možno amatérska psychológia, patologickým zmenám osobností a tí ľudia sú strašne egocentrici a narcisti a naozaj to aj vidno na tej politike. Bavíme se o roli různých státníků, bavíme se o roli toho, jak se postavit k Ukrajině politicky, ekonomicky, vojensky. Jaká by měla být pozice České republiky, kde teď stojíme a kde bychom stát měli? Potrebujeme si plniť záväzky, ktoré nám vyplývajú z členstva v Severoatlantickej aliancii, v NATO. A tam každých pár rokov, každé 4 roky dochádza k revízii, tak povediac, obranných cieľov, ktoré si jednotlivé krajiny rozdelia medzi sebou, tak, aby boli schopné naplňať obranné plány. Aby sa NATO bolo schopné brániť, má vytvorené plány obrany a z toho vyplývajú to, čo potrebujú jednotlivé krajiny vlastniť alebo poskytovať na kolektívnu obranu. Tá posledná revízia skončila tento rok. Kedysi to bola ako jeden z tých cieľov pre Českú republiku ťažká mechanizovaná brigáda. Nikdy sme to ako Česká republika neboli schopní naplniť, pretože sme nemali jednoducho, naozaj, zjednoduším to, tanky sme nemali. Nemali sme pásové obrnence. To všetko je už v súčasnosti zazmluvnené, lenže na súčasné ciele už tá jedna ťažká mechanizovaná brigáda nestačí. Potrebujeme viac vojakov, viac techniky, ťažkú a ľahkú brigádu byť schopný poskytnúť. A to najkľúčovejšie a najťažšie zároveň z pohľadu Českej republiky je, tak to vyzerá, my nie sme schopní naplňať početný stav vojakov. To, čo by sme potrebovali, sme doteraz neboli schopní naplňať a tie požiadavky sa ešte zvyšujú sa, takže my potrebujeme ešte viac tých vojakov, viac členov v ozbrojených silách Českej republiky. A ja si naozaj nedokážem predstaviť, akým spôsobom to dokážeme naplniť bez toho, aby sme v nejakej forme, nie takej, aká bola kedysi za bývalého režimu, ale v nejakej forme, podobnej napríklad Švédsku alebo akékoľvek inej krajine, bez toho, aby sme zaviedli nejakú formu opäť vojenskej služby. Já se ještě zeptám na jeden moment, pro Českou republiku bez zesporu určitě důležitý. My tady slyšíme zejména v té předvolební době spoustu volání po tom, že nechceme válku, nechceme boje, chceme mír. Jaká je ta naše politická pozice? Můžeme zůstat neutrální? Ja sa úprimne povedané veľmi nezaoberám takouto deklaratórnymi postojmi a tým, ako to kto interpretuje. Všetci na tejto planete chceme mier. Asi neexistuje človek, ktorý by chcel vojnu, pokiaľ to nie je naozaj opäť nejaký prípad pre sedenie u psychiatra. Takže ak v momente, keď všetci chceme mier, tak na tom sa dokážeme zhodnúť. Len ide o to, že akým spôsobom ten mier chceme dosiahnuť. A my máme historickú skúsenosť s tým, že mier sme sa snažili dosiahnuť ustupovaním a nebolo to úplne že efektívne riešenie.
A ten základ je, aby sme sa boli schopní brániť. Jednoducho máme záväzky voči našim občanom. Politická reprezentácia akákoľvek má záväzky voči vlastným občanom a zároveň máme záväzky voči spojencom, pretože sme členovia aliancie. A keď chceme byť neutrálni, ako Česká republika nemáme čo robiť v aliancii, pretože máme nejaké spojenstvo. Keď chceme byť ako Švajčiarsko, tak vystúpme z aliancie. A naozaj si nemyslím, že toto je riešenie pre akúkoľvek krajinu v strednej Európy. Neuvažuje nad tým Maďarsko, neuvažuje nad tým ani Slovensko po tej zmene, ktorá tam prišla po posledných parlamentných voľbách. Takže ja si nemyslím, že by sme sa vôbec mali v akejkoľvek politickej debate zaoberať neutralitou Českej republiky. To členstvo v NATO, v Severoatlantickej aliancii a v Európskej únie musí byť úplne základ. A keď toto niekto spochybňuje, tak podľa mňa by nemal byť pripustený do Starkovej akadémie. Děkuji za váš čas pro pořad v souvislostech. Ďakujem za pozvanie. Naším hostem v souvislostech byl pan Matúš Halás z Ústavu mezinárodních vztahů. Na viděnou příště.